Máme pocit, že začína byť nervózny z tej situácie namiesto toho, aby ju riešil. Hovoril o tom, že už tento týždeň budeme 3000 ľudí testovať, testuje maximálne 800. Hovoril o tom, že koľko on materiálu zabezpečí, ešte nedoniesol ani gram. Dnes malo pri 600 000 respirátorov, zrušili to. Hovoril o tom, ako pomôže ekonomike, veľkí podnikatelia, malí živnostníci, všetci už hovoria, že necítia tú proste pomoc, pretože je strašne malá a je pomalá. Čím pomalšie to budeme robiť, tým to drahšie pre Slovensko bude. A prichádza s úžasným riešením tzv. Blackoutu, chce vypnúť Slovensko na 3 týždne, na čo mu už aj koaliční lídri a partneri povedali, nech sa radšej poradi s odborníkmi, keď vymýšľa takéto hlúposti. Máme pocit, že Slovensku by asi pomohlo najlepšie, keby bol na 3 týždne vypnutý pán Matovič, aspoň na 3 týždne.